Takže čaute ľudia, vítam vás pri prvom let's playku z Minecraftu s Ferxom. Je to survival hamači server. Ahoj. A bude to normálne klasický let's play. A hrajeme na Minecraft verzii 1.7.2 a toto čo je zase. Neviem, ja som v tomto Minecrafte moc nevyznám v tej 1.7.2. Takže by som chcel vedieť, čo je toto. Či to je nový biom, alebo čo. Tuto presne toto. No, takže v 1.7.2 boli prebité nové farebné sklá, nové biomy. Je to ako keby extrém biomes, máte napríklad vysoké hory, lesné, proste ako tento biom, potom máte zimné, púštne, džunglové a všelijaké. Potom bola zmenená textúra brezy, klasického dreva, akurát, že máte to základné drevo, proste surové, máte trošku zmenenú textúru. A inak to je všetko. Okay, potom ešte opravy chýb, rybarčenie nové a tak ďalej. A čo je toto? Tam. To je to je tá vygenerovaná hora. Áno, no je to tenký biom, ale neviem presne aký. Dobre. To by sa tu malo písať niekde, keď dáš F3, tu je niekde to napísané. Dobre, a tu je breza, ukážem rovno tú textúru, že ak to asi vyzerá. Tak. Toto biele okolo toho. A je tu ešte vylepšený smrek, on už sa nevolá normálne wood, alebo spruce wood, ale volá sa dark wood niečo. Hej. A je tiež vylepšená textúra ako brezy. A normálny strom je tá istá textúra. Takže vidíte tú textúru. Mne sa osobne viac páči, jak tá... Napísalo to niečo do chatu? No. Tak, toto sú nové achievementy pridané na servery. A tu máš to wood, ukážo. Som ho ukázal. Ja počkaj, čo? To dark. Ups, ja som ho premenil. Neva, ale videli ho. No, dobre. A teraz ideme hrať, takže... Kde sa zabitujeme niekde? Ďaleko? Ideme na Extreme Hills. A budeme tam mega velikánsky hrad. Ale to je zaujímavé. Jak sa na tom hamači serveri spawnujú už tieto moby a na jedno serveri ne? OK, kde si? Hore. A ešte taký malý detail, že v 1.7, keď si vyrobíte prútik, tak... a idete rybarčiť, tak môžete chytiť rôzne veci, ako sú enchantované knížky, napríklad Ferx chytil už kožené boty a čo ešte chytil? Meč? Môžete chytiť kamenný meč, drevený meč, potom name tag, tie enchantované knížky, sedlo a nové rybky, napríklad pufferfish a salmona. Tá pufferfish to si ukážeme v ďalšom let's play, ako ju chytíme. Je to vlastne ryba taká tam tučná, ako keby, že keď sa zlakne, tak bude mať tie ich pichľače, alebo jak to povedať. Sorry, že som ťa prerušila, a keď som spadol, tak to urobilo taký ony. Ty koľko si to vidíš na videu. Áno, to je nové. Tak počkaj, ja urobím crafting tablet. Samsung. Ups, to som nemohol hovoriť. Bol to Sambung. Áno, Sambuk. Sambuk. Áno, presne. Chceš krompač? No, počkať, urobím rovno kamenný. Naťažím ho, aby sme nemali zase milión drevených. Píšte to tie achievementy, čo je dosť dobré podľa mňa. Je to dosť ako veľká výhoda. Aspoň vidíte, že kto našiel diamanty. A potom viete, koho máte zabiť. Áno, potom viete, koho máte zabiť, áno, presne tak. Tu máš. Urob kamenný. Tieto drevené rovno potom spálime. A urobíme si bez hlavy na jedlo. Takže nakopem. Prvé treba si urobiť torčky. Potom si urobíme ten taký dom, čo sme mali na hentom. No, ja urobím záhradku, ja som v tom docela dobrý. Veď si videl. Teraz s ním, o čom sa rozprávame, ale hrali sme ešte na 1.6.4 a vlastne sme mali sme postavili obidva taký dom, taký starodávny, proste taká strecha, tam však to uvidíte, keď asi v nejakom 3. 4. diele to možno bude. A budeme hrať docela dosť za kamerou, lebo nechceme furt, aby ste sa nenudili furt ťažiť. A inak ozaj, boli tu pridávané nové kvety.
No, Ja mám iba tieto dva, neviem, či je ešte viac. je ich tu strašne veľa. No, napríklad sú tu také rúže, také tie ihličnaté, jak môžete vidieť v nejakom filme alebo seriáli, jak sú tam také proste rúže a majú ihličné na sebe, ako je to povedať. Prosím ťa, čakaj, urobím mečík. Tak. Dobre. Time to strike. OK, takže potreboval by som trošku... Tuto to je docela pekné. Nie? Tuto. Nie je tu nejaká jaskyňa? Ja by som najradšej býval niekde pri jaskyni, nech, vieš. Alebo si môžeme urobiť oné. Jak ma palia oči. A ešte ďalšia nová, čo tu bola pridaná, je, že vlastne keď A ešte to meno. No, keď si dáte tie achievementy boli vylepšené a ešte čo tu bolo. Viem, že niečo. Áno, keď si dáš ako escape a máš tam, že back to game achievement statics, tak tam dáš, že mobs a máš tam, že koľko si zabil zombíkov, koľko si zabil sliepok a kráv a takto. Ja si zoberiem kura. Choď mi ten meč. OK, poď sem. Už budem mŕtvý. Ochránim ťa. A ja budem mŕtvý. Fú, díky, na. Je na tom flash. OK, teraz sa niekam skryť. Máš šíp v hlave. Tak, strihneme to, kým bude deň, alebo... No, strihneme to, kým bude deň, takže 3, 4, Takže čaute ľudia, sme späť. Už svitám a my sme sa premiestnili odtiaľ sem. Tuto nebudeme žiť, bo toto je tu iba taký provizorný malinký domček. A my sme našli ďalší kvet. Oxeye Daisy, alebo neviem. Skúsim si dať ten Minecraft hľadom do češtiny. Vyzerá si takto. Ešte ja si ho dám teraz do češtiny. A nebojte sa, bude to iba na tento diel, do konca tohto diela. Fuck it, aha, mám to. A ja by ste vedeli, tak z každého kveta sa dá robiť nejaké farbivo. Toto je šerík, toto je pivonka. A toto je asi slnečnica, či? No, asi. Kopretina. Čo sa z toho dá robiť? Farbivo z každej jednej kvetiny. OK, tak ja to urobím. Jo, to je aké dobrá sú, nemusíme zase robiť, vieš. No. A máme tu krásny deň a... Počkaj, sem položím túto furnejsku, dám sem uhlie a rovno dám 5 kurčata. A my by sme mohli nájsť nejakú jaskyňu. No. Tu sa mi to normálne generuje. Vieš, už mi to tak neblbne, takže potom ten server bol asi chybný. Lebo... No, oni to majú bugnuté, lebo keď si zoberieš, že... Prepáčte, že ti skážem do reči, ale hrali sme na jednom streame Minecore, je tam 157 slotov či koľko. A... 500. No, 500 slotov a 157 ľudí. A mali tam bugy napríklad, že sa tam nespawnovali mobovia moc, nespawnovali sa tam napríklad, ako tie, jak to povedať, proste, že zvieratá ani nič. A keď ste rybarčili, no tak máte teraz také, že tam vidíte také bublinky, jak pomaličky idú k tomu prutu. A oni to tam vôbec nemali a oni povedali, že to je buď nami, že je to naša chyba, ale vidíš, že to je fakt ich chyba toho servera. Tak to je asi preto, lebo keď tam majú tie pluginy, tak, alebo niečo. Veď také blbosti tam majú, ty kokos. Ako fakt neužitné veci, pretože tam mali napríklad, akože vidíte nad tým hráčom, že koľko má životov, potom, že, jak to povedať, furt reklama sa tam spawnovala a také hoveninky. Som zvedavý, jak nazveme tento diel. Budeme to dávať iba ne? Ferx a Stevisko hral Minecraft alebo niečo také. No, prvá séria, blablabla. No, že séria 0, E1, či ak to tam píše. Počkaj, pozri sa. Počkaj, toto ti hodím na... Neviem, koľko mám farbiva. Tá magenta je pekná, to farbivo. Čo? Že to také fialové farbivo, alebo rúžové? Nie, to také fialové. Vlastne my si z toho môžeme urobiť klej, keď nájdeme. Hej, koľko tam je prasat na nich. A ja som si... Nezabijem ich, skoro by som urobil nejakú dieru, aby som ich tam dostrekal, potom by sme si ich zobrali. A zabiť. Aspoň, no, hej.
Som chcel práve povedať, že aspoň nejaké dve necháme, nech ich potom rozmnožíme. Mohli by sme nájsť dedinku. Tak to môžeme sa... zostaneš tu, alebo mám ísť to ja hľadať, alebo... Ne, to až v druhom dieli môžeme. No, tak ja sa zatiaľ kúpim do okolia, aby sme videli. Tam máme smrkové drevo, lesy... Idem si urobiť one. Slepky. No, toto bude zaujímavá séria. Tak som zvedavý, ako dlho nám vydrží, ale snad dlho a ja som sa asi stratil. Aha. Našiel som oce. Mohli by sme to dotiahnuť až pokiaľ nenájdeme diamanty a nezabijeme... Skôr dokiaľ nezabijeme Ender Dragon. To som práve chcel povedať. A keby sme nás zabili, tak potom by sme napríklad robili, ja neviem, že... Iba také, že čo... Postavíme nejaké niečo, aký hrad. Môžeme niečo zostrihať, že nejaké top moment, nejaké srandovné, alebo čo. No. Nie, že by sme copyrightovali, to teraz skoro všetci robia, takže... Top momenty, bože môj, zase boli copyrighty, pokom zase. Oni hatingy, tí hejteri. Dobre, vypieklo sa na meska, dám 5 ďalšie. Nechám ti polku. Držím trochu piesku. Ok, tak ja robím čestku. Mám 4 vlny ešte, 2 vlny potrebujem. Ne. Počkaj. Tam sem. No to sú aj hory, super. Ja som zadal niečo... Sugarcane. Počkaj. Ma trochu sklamali, tá textúra ako je pekná, ale oni v inventári máš takú zelenú textúru, tú istú. To je trošku divné, mne to trošku divne Minecraft. Ale to sa dá prekusnúť, to je pohoda. Jaké drevo mám ťažiť? Hoci jaké? Všetko sa zíde. Potom by som mohol postaviť sklad, ty postávaš ten dom. A ten dom možno vieš, jak postaviť, že keď mi to povieš, takže dám tam ten rýchlostný režim, ten... Oper. Čo? Čo myslíš teraz? No ten, čo ak to zrýchlim to video. Ja, timelapse. No áno, timelapse a ja ťa budem natáčať a ty to budeš tak stavať, vieš z vrchu, ale ne z vrchu, alebo na nejakú hlinu sa postavím, alebo niečo tak. Aby videli, že... Potom na konci to dáme nejak to. No. Ok, ďalšie, one som vypiekol, mesko, zase sňam 3 do oného. Vidíte to? Trošku mi to vlivne, alebo zase, neviem. Mám urobiť dvere, či ani ne? No, nechceš, môžeš. Šikli by sa. Ja práve hľadám vlnu. 2 vlny. No len aby si sa nestratil. Nie, A ešte tak, že ja to budem dávať na môj Facebook. Neviem, no na stránku našu to budem dávať a budem sa vás tam pýtať, že či keď napríklad či sa môžeme portovať. Počkajte sekundu ešte. OK, som tu, prepáčte. Si tu? Som, moment. Dobre, takže musel si odbehnúť. A ja mám teraz trošku málo FPS. Trošku málo. OK, som tu, chcel si povedať, že môžeme sa portovať aj ja. Je trošku FPS-ka. Blblo. Asi málo miesta na disku, alebo čo, ja neviem. Ok, tak myslím si, že toto by bolo pre tento diel všetko. A uvidíme sa na budúce. Ahoj! Ahoj.